ešte poprosím teda pána kolegu Bacišina, že by teda svoje úvahy o ekonomických vzťahoch medzi Čínou, Ruskom, Spojenými štátmi a Európskou úniou, že by ich predniesol a potom by sme tento ekonomický okruh pokúsili sa uzavrieť krátkou diskusiou. Čiže veľmi pekne ďakujem zatiaľ, profesore. Pán Bacišin, nech sa páči. Pán Bacišin, je? Počujeme sa? Ja by som kolegyňu poprosil, nech otvorí prezentáciu. Áno. Nech sa páči. Ja by som začal s tým, že vlastne keby som poprosil hneď ďalší slajd, hej, že v tých vzájomných vzťahoch existuje veľmi veľa protirečení a to sú medzi USA a Čínou sú vzájomné clá, medzi Ruskom a Európskou úniou sú to politické vzťahy, ktoré sa týkajú Krymu a Donbasu. Sú to aj také malé zábavné veci, že Turecko zostrelilo nejaké lietadlo, ale zásadná vec je asi takáto, že Spojené štáty v oblasti tých medzinárodných vzťahov odstúpili od klimatickej dohody v Paríži, od atomovej dohody, keď sa to tak dá povedať, medzi Iránom a vlastne, že Spojené štáty popierajú tie zmluvy Svetovej obchodnej organizácie. Tá je dlhodobo zablokovaná. Prečo to hovorím? Pretože jednoducho vzájomné obchody medzi všetkými tými krajinami, medzi tou štvorkou, vedú vždy k jednej veci. Ak je vzájomný obchod, tak je vyššia zamestnanosť a stúpa tým blahobyt obyvateľstva. Ak sa tie obchody blokujú, tak to má veľmi nepriaznivý dopad alebo mierne nepriaznivý aj na tú sociálnu sféru obyvateľov. Jednoducho stráca sa práca. Poprosil by som ďalší slajd. Samozrejme, existujú rôzne formy, nenazval by som to studenej vojny, ale takého vyhľadávania konkurencie medzi Ruskom, Európou, Čínou aj Amerikou. A dá sa to aj nazvať, že sú to ekonomické vojny, ktoré sa robia clami, kvótami, dumpingom, blokujú sa rôzne obchody. Sú tam rôzne necolné obmedzenia, technické obmedzenia a tak ďalej a bráni sa tomu. Poprosím ďalší slajd. Samozrejme, predpoklady týchto vojen vznikli už na začiatku 90. rokov a vychádzali z istej predstavy západu o východe, aj východu o západe a prvá taká téza znela, že Ruská federácia by si mala dať radiť niekým iným a tá transformácia by viedla k čistému kapitalizmu. Podobná téza bola aj v Číne, hej. A tie súčasné procesy sa veľmi podobajú na krízu v rokoch 29 až 32, hej. Mnohé veci sú postavené na viere, hej, napríklad na takej viere, že Ruská federácia sa rozpadne a ďalšia taká téza v tej medzinárodnej ekonomike je taká, ktorú stanovili Spojené štáty americké, že Čína a Spojené štáty americké vytvárajú nejaký bipolárny vzťah v ekonomike, čo nie je vôbec pravda. Hej. Poprosil by som ďalší slajd.
Tie prvé obchodné vojny sa začali v roku 2014 kvôli obsadeniu Krymu a tá deštrukcia tých vzťahov bola založená na tom, že Ukrajina nepotrebuje Rusko, ale treba si povedať, že Rusko a Európska únia mali v obchodnom obrate vždycky tak v priemere asi 400 miliárd dolárov a tieto toky sa zastavili. Hej. Rusko a Spojené štáty americké mali oveľa menší tok peňazí, ale treba povedať, že najväčším investorom v Ruskej federácii sú Spojené štáty americké. Ďalšia taká zaujímavá vec je v tom, že napriek tomu, že sú obmedzenia rôzneho obchodu a rôznych tokov peňazí, peniaze z Ruska stále posilňujú finančný sektor na západe. Hej. Ďalšia taká moja téza je v tom, že napriek tomu, že Rusko je vystavené sankciám, jemu to neškodí. Hej. Tá principiálna pozícia Západu a Európskej únie, čím viac sankcií im dáme, tým budú na tom horšie. To nie je pravda. Nechcem sa stavať do úlohy propagandistu, ale kedysi Rusko dovážalo asi 90% bravčového mäsa, dnes dováža len pár tón. Hej. Samozrejme, tie obchodné vojny sú aj na takej menšej a lokálnej úrovni, ako Rusko proti tureckým paradajkám, Turecko proti francúzským tovarom a na druhej strane Rusko proti gruzínskému a moldavskému vínu, minerálke, západné mocnosti proti ruskému plynu a podobne. Hej. Poprosil by som ďalší slajd. Všetky tieto vojny, a je jedno z toho také ponaučenie, že napriek tomu, že existujú, je možné ich obchádzať cez krajiny, ktoré susedia s krajinou. Hej. Tovary sa kupujú a používajú sa na Kryme. Kupujú sa zariadenia akože v Rusku, ale sú pre Krym. Pre obyvateľov, samozrejme, a aby som zdôraznil ten ľudský aspekt, všetky tieto vzájomné sankcie vedú ku komplikovaným humanitárnym vzťahom. Hej. Jeden popíšem len ako príklad. Obyvatelia Krymu nemôžu cestovať do Európskej únie, ale majú na to spôsob, ako to obchádzať, ako sa obchádzajú tie tovarové toky, tak sa registrujú niekde v Krasnodare, akože tam bývajú a potom môžu dostať víza do Európskej únie. Poprosím ďalší slajd. Samozrejme, tá téza, že Čína tiež chce niečo obsadiť alebo niečo premiestniť alebo chce dosiahnuť nejaké územia, to tiež nie je pravda. Hej. Čína nemá podstatou dominovanie, hej, ale Čína má inú strategickú kultúru. Jej podstatou práve nie je dominovanie, ale dosiahnutie čo najlepších obchodných vzťahov. Poprosím ďalší slajd. Predchádzajúci ešte by som poprosil. Samozrejme, tá najväčšia obchodná vojna, ktorá tu existovala, tak nie sú len tie sankcie Európskej únie, ktoré obmedzujú firmy v Rusku a financovanie tých firiem a naopak zakazujú európskym spoločnostiam dovážať nejaké tovary, ale najväčšia
tá obchodná vojna, ktorá mala dopad aj na Európu, je vlastne zákon. Ako si sme stratili zvuk? Ak by ste mohli sa vrátiť o kúsok? No povedz. Počujeme sa? Áno, teraz už sme späť, pardon, nejaké technické problémy. Viete čo, to je môj internet, ale... Ja tiež počujem. Pred chvíľou to všetko vypadlo. Ja chcem zdôrazniť to, že napriek tomu, že existujú tie spory medzi Ruskom a Európskou úniou, tak najvážnejším problémom v svetovej ekonomike, a ktorý aj popiera tie princípy slobodného obchodu, je to súperenie Číny a Spojených štátov amerických. To, že Spojené štáty americké sa odhodlali dosiahnuť niečo také, ako je zvrátenie offshoringu, hej, a to je stiahnuť výrobu z Číny do Spojených štátov amerických, tak hlavný taký motív, a ten motív pochádzal pôvodne od Reaganovho ekonomického poradcu Craiga, a Trump prijal ten zákon, ktorý bol pomenovaný boj s ekonomickou agresiou Číny, hej, kde samozrejme treba povedať, že tá agresia to nemala len čínsky pôvod a treba si povedať, že firma Apple približne 94% výrobkov vyrábala v Číne. Hej. Tak Čína a USA si udeľovali vzájomné sankcie, ktoré mali aj dopad na Európu. A to bolo vzájomné si udeľovanie cieľ. My vám dáme clá, vy nám dáte clá. Takmer k ničomu to neviedlo, až v januári tohto roku sa podpísala prvá etapa dohody, ale aj tá neplatí. Napriek tomu, že bola podpísaná táto prvá etapa akejsi vzájomnej dohody, tak pokračuje tlak americkej vlády na čínske ropné spoločnosti, ale aj dokonca na čínske akciové spoločnosti. To je taký posledný fór, ktorý žiadajú Spojené štáty americké a vyžadujú si také isté pravidlá na prijatie akcií čínskych firiem na amerických trhoch, ako majú aj americké firmy. Čo tiež je výmysel, lebo všetky firmy podliehajú všetkým tým auditorským previerkam. Ako všade inde vo svete. Máme tu nejakú 4-5 auditorských firiem a nič iné sa nedeje. Hej. Môj taký záverečný názor, že k čomu vedú tie obchodné vojny alebo to vyhľadávanie konkurencie, hej, tak to je poprvé podľa mňa znižovanie zamestnanosti, a to sa dá demonstrovať aj na takom jednoduchom príklade, že niekoľko mliekární na Slovensku muselo prepustiť ľudí, lebo nemohli vyvážať do Ruska práškové mlieko. Hej. Znižujú sa mzdy, hej, alebo tie mzdy prinajmenej stagnujú,
potierajú sa potreby spotrebiteľov, tí spotrebitelia sa nemôžu dostať k rôznym druhom tovarov. Veľmi významná vec je, že sa popierajú medzinárodné dohody a tieto obchodné vojny viedli k zasahovaniu do kompetencií VTO. Napriek tomu, že VTO je medzinárodná organizácia, napriek tomu, že by mala dohliadať na niečo také, tak mnohé krajiny zablokovali. A teda najmä, nechcem byť nejaký protiamerický živel, ale reálny fakt je to, že VTO nefunguje preto, že Spojené štáty americké neodsúhlasili sudcov, ktorí robia akési pripomienky k tým sporom. Ďalšia veľmi významná vec je to, že sú to exteritoriálne zásahy. Čiže povedal by som tak, že Spojené štáty americké definujú také zásahy do obchodných vzťahov, ktoré sa netýkajú ich územia alebo ich sféry vplyvu, ale tretích krajín. Samozrejme, ak je nedostatok peňazí, tak to poškodzuje výrazne sociálne programy. Či už v krajinách, ktoré sú postihnuté sankciami, alebo ktoré vyvolávajú sankcie. A dá sa povedať, že tieto obchodné vojny vo všeobecnosti obmedzujú rozvoj akejkoľvek krajiny. Tým, že sa utlmuje obchod, tak sa utlmujú aj ekonomické aktivity. A ten blahobyt stagnuje. To je taký môj veľmi jednoduchý záver. Áno, takže ďakujem pánovi Bacišinovi za jeho stredoeurópsky pohľad na problém vzťahov Európskej únie vo vzťahu k Spojeným štátom, Číne, prípadne k Ruskej federácii. Čiže teraz máme okruh 3 tém, ktoré nám naši autori